mentoriem na tomto podujatí alebo zájazde. A táto téma bola fakt, že veľmi dôležitá a ja som, keď som sa pripravovala s Katkou Gryznárovou... Počujete, dobre, asi nie, že? Tak ešte bližšie. Funguje to? Funguje. A tak som povedala, že pre mňa táto výzva, keď som sa stala direktorkou, tak som si spravila novú nástenku snov, pretože ako vieme, tak keď sme na pozícii direktorky, už máme iné výzvy, iné ciele a veľkým mojim snom bolo ísť na čarovnú Európu a splniť Dallas, a čo sa mi aj splnilo. A ako som pracovala s tímom a ako sa mi podaril tento náraz, tak pre mňa bolo veľmi dôležité na začiatku si stanoviť cieľ a plán, ako chcem túto výzvu splniť. A ja si nikdy nedávam minimum, že bolo 25%, ale som si povedala, že ja to chcem navýšiť a chcem to navýšiť minimálne 2-krát. Takže toto bolo veľmi kľúčové a ďalej som si nastavila plán a ten plán pozostával hlavne z mojej osobnej práce a z môjho osobného predaja a zo zdieľania príležitosti, pretože ja si myslím, že toto je veľmi dôležité, zamerať sa na svoju prácu a preto, keď som začala plniť túto výzvu, tak som zvýšila počet nových ošetrovaných dám. A keďže túto výzvu som plnila a prebiehala ešte keď som chodila na vysokú školu a písala som diplomovú prácu a tie hodinky face to face sa mi rušili, pretože som oslovovala moje spolužiačky a spätná väzba na pozvanie nebola veľmi pozitívna, nechceli prísť, hovorili mi, že chcem na nich zarobiť, dokonca ešte aj mamky mi povedali, že neprídu a vtedy som si tak nastavila v hlave, že ak chcem byť úspešná v Amerike a chcem splniť to, čo mám na nástenke snov, tak nemôžem hľadať dôvody ako, ale musím hľadať spôsoby, ako to chcem splniť. A myslím si, že aj preto sa mi to podarilo splniť. Čiže mesačne som si nastavila cieľ, že chcem oslovovať a hlavne ošetrovať minimálne 60 nových dám a chcem privádzať mesačne minimálne 6 až 8 nových kozmetických poradkyň do týmu, čo sa mi vždy podarí v ten mesiac, takže takto. A ako teda som si vytvorila systém práce, keď tie hodinky face to face by veľmi nefungovali, tak robím online hodinky krásy. Každý štvrtok, prípadne piatok robím hodinky online, kde naozaj poviem tej mojej novej dáme, že nech sa dá do kúpeľky, aby som sa ja dala do kúpeľky a pak je to úžasné v tom, že ja si aplikujem tie produkty na moju pleť, ona si aplikuje spolu so mnou a vidím tú spätnú väzbu, ako mi hovoria tie dámy, že wow, tá kozmetika úžasná, funguje to a to naozaj majú tie produkty na tej pleti prvýkrát. Čiže tie online hodinky krásy sú teraz pre mňa gro tej práce, ale určite po skončení školy už idem nabehnúť na hodinky face to face. A ďalej, tak ako som povedala, ako pracujem s týmom a snažím sa ukazovať mojim dámam v týme cestu a že môže naozaj každá jedna dáma. Keď som to zvládla ja popri vysokej škole, tak to zvládne mamička na materskej, mamička, ktorá pracuje v zamestnaní na trvalý pracovný pomer a preto im každý mesiac ukazujem aj to, ako si vedia vďaka Mary Kay príde robiť. Či to zákazníckým servisom som ochotná prísť urobiť a pomôcť pri hodinkách krásy, pri liftingových kúrach. Čiže snažím sa byť im naozaj nápomocná a naviesť im na tú cestu, na ktorú som nabehla aj ja, že dá sa to, sú rôzne spôsoby a že si vedia k tomu rozpočtu príde robiť aj iné peniažky. Veľmi, čo mi pomáha s môjim tímom, je poukazovanie na zdieľanie a veľmi využívam tú tímovú zľavu a poukazujem na môj vlastný príklad, že keď som ja bola v VIQ, tak moja tímová zľava bola v jeden mesiac 350 €. Ja im to prepočítam a vysvetlím im vlastne, čo je tá tímová zľava, pretože mnohé z našich kozmetických poradkyň ani nevedia, že čo je tá tímová zľava. Keď im poviem, že tú tímovú zľavu si môžu uplatniť na nákup svojich produktov do svojej kúpeľne alebo majú tam nádherný zisk, tak oni sú naozaj nadšená a vtedy si povedia, že idú do toho a idú ponúkať tú príležitosť ďalej.
aj vidia, že naozaj vďaka tej príležitosti meníme životy iných žien. Práce s kľúčovými kozmetickými poradkyňami. Ten náraz na tej čarovnej Európe bol určite aj vďaka tomu, že sa mi konečne zastabilizovali hviezdne kozmetické poradkyne a naozaj pravidelne každý kvartál mám minimálne 3, niekedy 4 a viac hviezdnych kozmetických poradkyň. Čo mi v tom pomohlo je to, že pravidelne s nimi pracujem. Či to, keď sú tie dámy blízko mňa, ideme na kávičku, povieme si, ako si nastavíme mesiac. Pokiaľ sú tie dámy po celom Slovensku, spravím si s nimi Zoom. Ten Zoom je vždy individuálny, čiže som tam ja, je tam tá kľúčová kozmetická poradkyňa a povieme si, ako ideme postaviť ten predaj, možno koľko by chcela si tento mesiac zarobiť, koľko nových dám, pretože to už sú dámy, ktoré budujú si svoje týmy a naozaj s každou jednou takto pracujem a následne každý týždeň si potom robíme také reporty, do ktorých sa zapájam aj ja. Čo sa nám za ten týždeň podarilo, vždy sa pýtam, koľko nových dám ošetrili, koľko príležitostí ponúkli. Chcem predaj a zároveň, čo mi veľmi funguje, je, že pýtam si aj na typy jednotlivé, ako sa im podaril ten predaj, či to bol na hodinky krásy, alebo bol to zákaznícky servis, čo ponúkajú, že snažím sa to od nich urobiť takú analýzu a následne im poviem aj ja môj týždenný report, že aby videli, že aj keď som na tej pozícii direktorky, že vlastne robím tú istú prácu, čo robia oni na tej pozícii kozmetickej poradkyne. Veľmi čo mi pomáha je využívanie aktívne VIP bonusu, keďže vieme, že si sledujeme aj 40% aktivitu tímu. Tak napríklad tento mesiac moje kozmetické poradkyne sú očarené tými nádhernými slnečnými okuliarmi a keď mi aj povedia, že tento mesiac nebudú plánovať objednávku, tak ja vždy si poviem, že ich musím kontaktovať a vždy je to osobne alebo telefonicky a je to tým spôsobom, že Janka, ale takúto možnosť by si fakt nemala nechať ujsť. Tieto luxusné okuliare budeme mať len my a naozaj je to bonus, ktorý nevie získať iná dáma, ale Mary Kay členka. Tak čo na to povieš? A naozaj spätná väzba z tohto mesiaca je, že aj 6 dám, ktoré mi povedali, že tento mesiac to nevidia na objednávku, už podali objednávku, pretože potom si naozaj uvedomili, že tak exkluzívny darček nezískajú nikde inde, tie okuliare sa nebudú dať nikde inde kúpiť, čiže využívanie VIP bonusov, zároveň všetkých bonusov, trojbezikový, niekedy keď sme mali 4-bezikový bonus, čiže veľmi pracujeme aj s týmito firemnými bonusmi, čo vtedy im tam pocíti, že naozaj patria do výnimočnej spoločnosti, kde takéto iné darčeky možno v iných konkurenčných značkách by nedostali a nevedeli by ich využiť pri svojej práci. No a ešte keď som sa zamerala na tú osobnú prácu, tak môj plán vždy prebieha tak, že si naplánujem celý mesiac. To znamená, že koľko chcem priviesť kozmetických poradky do svojho týmu a zároveň akú produkciu by som chcela dať ten daný mesiac a následne si ten plán rozplánujem na dané týždne. Keď som študovala, tak som mala školu od pondelka do stredy a štvrtok, piatok som naozaj sedela zavretá v izbe a intenzívne som sa venovala Mary Kay. A naozaj, že ten týždenný cieľ aj za tie 2 dní sa mi vždy podarilo splniť. Jasné, že boli tam niekedy, keď som mala skúšky, že nedalo sa mi to naplniť, ale vždy som sa potom snažila dohnať ten nedostatok v iných týždňoch, takže naozaj za mňa je dôležité, a to učím aj moje kľúčové kozmetické poradky, aj ostatné dámy, že ten plán nás tak poháňa dopredu a bez toho plánu ja si myslím, že možno by som nemala ani ten percentný náraz taký vysoký, lebo mňa to vtedy tak ukľudňovalo, že mám to naplánované, určite to splním, nebude to minimum, bude to určite minimálne 2-krát, 3-krát väčší nárast a podarilo sa to možno určite aj vďaka tým hviezdnym kozmetickým poradkyniam, ale gro toho, že som splnila túto výzvu s takýmto nárastom, bolo hlavne na tej osobnej práci.
osobný predaj a ja vždy hovorím, že zdieľanie príležitosti je gro našej práce a nikto nám nič neurobil, aby sme neponúkli tú príležitosť. Takže naozaj tá osobná práca je pre mňa veľmi, veľmi dôležitá.